V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tieto drevené výrezy, ktoré sú vo forme motýlikov. Tých motýlikov je v jednom balení 18 kusov a ponúkame ich v rôznych v rôznych rozmerových veľkostiach, kedy najmenší má približne 2 cm a najväčší približne 5 cm. Tieto motýliky sú vhodné do jarných, veľkonočných, ale aj celoročných dekorácií, do ikebán. Môžeme ich použiť ako dekoračný prvok pri výzdobe slávnostných stolov. Vieme ich nalepiť na kvietočky, vieme ich upevniť na ikebany. Ako som spomínal, to využitie je veľmi široké, tá prírodná naturálna farba je taká univerzálna. Samozrejme v prípade nejakej tvorivosti s deťmi alebo sami si vieme farebne dozdobiť tieto motýliky podľa našich predstav.